Toto je frisbee, ináč aj lietajúci disk a šport, ktorým s ním hráme, sa volá Ultimate. Je starší šport a vlastne aj najpopulárnejší šport s lietajúcim tanierom. Vznikol začiatkom 70. rokov na severe Ameriky ako univerzitný šport. Prvé turnaje sa začali organizovať už po pár rokoch a tešil sa veľmi veľkej popularite a veľmi rýchlo sa rozšíril do Európy a do ostatných častí sveta. Je to šport, ktorý si dodnes zachováva charakter amatérskeho športu a naozaj drží sa medzi mladými ľuďmi, drží sa na školách. Jeho hlavnou filozofiou je fair play, to znamená, akýkoľvek fyzický kontakt medzi hráčmi je zakázaný a na to, aby sme hrali Ultimate, nepotrebujeme žiadneho rozhodcu. Tak Ultimate Frisbee je vlastne veľmi komplexný šport. Je to o rýchlosti, o vytrvalosti, o sile, o presnosti, psychológia. Tak samozrejme určite všetci chodia na tréning kvôli tomu samotnému hádzaniu. Je to ako asi najväčšia zábava. To je veľmi také magické, že ten človek hodí ten tanier, on letí. Nie je to vôbec hlučné, je to také tiché a podľa to hádzanie asi tak ľudí najviac baví. Vlastne hrám frisbee už 20 rokov, cestujem po svete a sú to veľmi priateľskí, srdeční ľudia. Je to skôr taký frisbee berú ako životný štýl, kamaráti. A proste ľúbim tento šport, je to super, proste to je ťažko povedať. Treba si to prísť vyskúšať. Je to samozrejme aj kvôli tým ľuďom, frisbee ma baví, je to proste ťažko povedať, to je proste paráda. SV, urban, organic, mic mechanic, superhuman MC powers help me fly around the planet. Touch the microphone device, whole countries get frantic, saving damsels in distress so young girls don't panic. Putting MCs under pressure till they crack like ceramic. I was thought they could flow, but sank like the Titanic. Základom Ultimate je dostať disk z jednej strany ihriska na druhý. Jeden tým vždy útočí a druhý obraňuje. Ten tým, ktorý útočí, má disk a ten disk si nahrávajú. Takže disk sa vlastne medzi hráčmi môže posúvať iba nahrávkami a ako náhle ktorýkoľvek hráč chytí disk, musí s ním zastaviť. Počas hry teda nastavujú dve situácie. Jedna, keď máte v ruke disk a snažíte sa svojho brániaceho hráča obhodiť, aby ste mohli ten disk bezpečne prihrať. A druhá, keď disk nemáte a beháte po ihrisku a snažíte sa uvoľniť opäť od svojho obraňujúceho hráča tak, aby ste ten disk mohli bezpečne prijať. Šport je to úplne pre každého, to znamená, že začínajú deti, ktoré majú 6 rokov, 10 rokov. Ako náhle už vedia tento tanier chytiť do ruky, tak môžu s ním hádzať. Máme samozrejme menšie taniere pre deti. V našom regióne sú veľmi populárne zmiešané turnaje. To znamená, že podmienkou účasti na turnaji je, že na ihrisku musí byť vždycky aspoň polovica dievčat. Tu na Slovensku však máme aj čisto dievčenský tím, ktorý teda má aj svoje vlastné tréningy a snaží sa zapájať aj do čisto dievčenských súťaží. Frisbee som si hádzala prvýkrát na strednej škole. Chodili sme do medickej, skupina kamarátov, spolužiakov. Tam sme si častokrát proste len tak došli zahádzať frisbee po škole a raz ma tam vlastne našiel chalan z tímu, ktorý už dlhšie hrával a zavolal ma vlastne na prvý tréning. A vlastne takto som sa dostala k frisbee. Čiže ja som si nevybrala tento šport, ale ten šport si vybral mňa. Fyzicky sa unavím a vlastne potom psychicky si oddychnem. Je to také spojenie príjemného s užitočným. V dnešnej dobe, keď človek je uponáhlaný a mnoho ľudí má sedavé zamestnanie, je práve tento pohyb veľmi dobrým protipólom, ktorý udržuje kondíciu a udržuje zdravého ducha v tele.